Už najbližšiu sobotu sa uskutočnia na celom Slovensku predčasné parlamentné voľby. Obvykle interval medzi týmito voľbami štvoročný, no od tých posledných z 29. februára 2020 uplynuli iba 3 roky a 7 mesiacov. Aj tentoraz si voliči budú vyberať spomedzi 25 politických subjektov a ich zástupcov, ktorí by si mali zasadnúť do poslaneckých hlavíc za najbližšie 4 roky. Voľby, ktoré nás čakajú v sobotu 30. septembra 2023, sú voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. Volebné miestnosti sa otvoria ráno o 7. a uzavrieť by sa mali o 22. hodine v noci. V tomto časovom rozmedzi môže každý oprávnený volič uplatniť svoje volebné právo v volebnom okrsku v mieste svojho bydliska. Voliči ste postrehli, že už majú doma oznámenie o čase a mieste konania volieb. Z toho je zrejme, že v ktorom volebnom okrsku a teda v ktorej volebnej miestnosti, na ktorej adrese budú voliť. Pre tieto voľby je v Levoči opäť vytvorených 11 volebných okrskov na tých istých miestach ako obvykle. Volebný okrsok číslo 1 na námestí majstra Pavla, základná umelecká škola. Okrsok číslo 2 v základnej škole na námestí Štefana Kluberta. Číslo 3 má volebnú miestnosť v spojenej škole internátnej pre nevidiacich, tiež na námestí Štefana Kluberta. Ďalej volebný okrsok číslo 4 má volebnú miestnosť v základnej škole Gašpara Hajna 37. Volebný okrsok číslo 5, to je stredná odborná škola služieb majstra Pavla, to je Kukučinová ulica. Volebný okrsok číslo 6, 7, 8 a 9 sídlia v základnej škole na ulici Jana Francisio, sídlisko Západ. Volebný okrsok číslo 10 má na Levockých Lukách materskej škole Levocké Luky 3 a volebný okrsok číslo 11 sídli na Levockej doline priestoroch lesov mesta Levoča. Keďže ide o parlamentné voľby a celé Slovensko je považované za jeden volebný obvod, oprávnení voliči môžu voliť jednak vo volebnom okrsku príslušnom k miestu svojho bydliska alebo hocikde v rámci celej krajiny, avšak za podmienky, že budú mať pri sebe hlasovací preukaz. Čiže ten hlasovací preukaz vlastne zabezpečí to, že môže v deň konania volieb hlasovať kdekoľvek, tým, že si požiada na mestskom úrade v mieste svojho bydliska, trvalého bydliska o vydanie tzv. Hlasovacieho preukazu. Až do 29. septembra do 14.00 hodine je možnosť osobne požiadať kancelárii číslo 19 na prvom poschodí, ktorá to urobí na počkanie. V oboch prípadoch voliči pri legitimácii musia predložiť svoj občiansky preukaz. Tu iná výnimka nie je, keďže v týchto voľbách voličom je občan Slovenskej republiky, cudzinec neprichádza do úvahy, preto nič neakceptujeme, len ten občiansky preukaz. Toto mu v podstate stačí. Všetko ostatné na výkon volebného práva a hlasovacieho aktu dostane od členov okrskovej volebnej komisie. Oprávnení voliči v prípadoch hodných zreteľa môžu voliť aj v mieste svojho bydliska či sociálnych zariadeniach do prenosnej volebnej schránky. Z pravidla tú prenosnú volebnú schránku využívajú zariadenia, buď zdravotnícke zariadenia alebo zariadenie sociálnych služieb, ktoré na svojom území máme na území nášho mesta, ale samozrejme aj individuálne. Väčšinou sa to deje tak a voliči teda majú možnosť prostredníctvom svojich príbuzných, že oznámia okrskovej volebnej komisii v deň konania volieb, že žiadame, aby ste prišli za tým a tým voličom, ktorý sa nachádza vo vašom zozname. Môžu si dohodnúť aj čas, samozrejme volebná komisia to rešpektuje, ale už aj v tomto čase teraz pred voľbami môžu voliči to oznámiť a požiadať mestský úrad. Vlastne cez ústredňu sa dá dotelefonovať do kancelárie číslo 19 sklapka 119. Samotný akt hlasovania by mal každý vykonať sám vo vyhradenom priestore, no aj tu sú však výnimky. Za určitých okolností, keď má predovšetkým zdravotný handicap, ale teda aj z iných dôvodov, keď nemôže, nevie čítať, písať a tak ďalej, ale vie prejaviť svoju vôľu a dopredu požiada už pri vstupe do volebnej miestnosti okrskovú volebnú komisiu, že potrebuje asistenta, označí toho asistenta, tak v tomto prípade vstupujú za zastenu do osobitného priestoru volič a jeho asistenta. Nesmie to byť člen okrskovej volebnej komisie. Priebeh samotného aktu voľby nie je náročný. Stačí si vybrať jeden z 25 hlasovacích lístkov s názvom tej, ktorý politickej strany a menami jej kandidátov a ten vloží do volebnej schránky. Aj v tomto prípade má volič dve možnosti. V týchto voľbách vlastne superia politické subjekty. To znamená, že volíme primárne politickú stranu a svoj hlas dávame politickej strane. Sekundárne môžeme teda vybrať ešte aj preferovaných kandidátov. Máme možnosť, nie povinnosť, možnosť na vybratom hlasovacom lístku použiť 4 prednostné hlasy, to znamená zakružkovať poradové číslo 4 kandidátov. Po uzatvorení volebných miestností v sobotu o 22. hodine začne spočítavanie hlasov a výsledky volieb by mali byť známe ešte v priebehu nasledujúcej nedele.